Obrali sme operátorov o vyše 12 600 eur. Pár dní dozadu som verejne ohlásil, že moja firma Operatory.sk čo najrýchlejšie oberie operátorov o 100 000 eur. Za prvé 4 dní sme pomohli 15 zákazníkom optimalizovať dokopy 50 služieb. Títo naši zákazníci teraz ušetria za najbližšie 2 roky presne 12 596,72 eur. Posledné 3 mesiace si ako firma robíme predajné štatistiky. Priamy dopad našej práce na operátorov si teraz zapisujeme prvýkrát. Popravde, zatiaľ nám to ide lepšie, než som čakal. Teraz máte lepší obraz o tom, ako dlho nám môže trvať splniť celú výzvu. Preto si pozrite moje posledné video a zapojte sa do súťaže o 50 až 300 eur. A nezabudnite, vypíšte kontaktný formulár na stránke operatory.sk a získajte aj vy lepšie a lacnejšie telekomunikačné služby.